Čo tu robí ten kufor? Sú v ňom tvoje veci. Sama som ťa pobalila. Prečo? Nerozumiem. Octavio, chcem, aby si odtiaľto hneď odišiel. Nechcem ťa viac vidieť. Anna Kristína, čo to má znamenať? Chápem, že tieto chvíle sú pre teba mučivé. Ale to, čo sa stalo, by nás malo spojiť a nerozdeliť. Octavio, nechcem ťa viac počúvať. Chcem len, aby si odišiel a nikdy sa už nevracaj. Je to ťažké pochopiť? Nie, nemôžem uveriť tomu, že to myslíš vážne. Takže mám naozaj odísť? Pozri, ide o moje konečné rozhodnutie. Ja svoj názor nemienim zmeniť. Odíď! Láska moja, prosím ťa, čo sa to s tebou stalo? Čo je ti? Pohovorme si. Anna Kristína, vieš dobre, ako veľmi ťa ľúbim. Ľúbim ťa a zostanem s tebou. Ale ja nechcem, aby si pri mne zostal. Prosím ťa len o to, aby si odišiel. Odíď, prosím ťa. Odíď. Idem hore. A keď sa vrátim, nechcem ťa tu vidieť. Ja ťa ľúbim. Ale opäť sa ťa musím stať. Mal by si zobrať so sebou aj Fernandita pre jeho vlastné dobro. Veľmi sa bojím, že mu Frida môže ublížiť, ak sa ťa nevzdám. Mám veľký strach. Čo sa stalo, dcérka? Prečo si sem prišla aj s tými kuframi? Doňa Josefa, odpustite, že som k vám vtrhla. Ale chcem vás poprosiť, či by som nemohla u vás zostať, kým neodídem do Miami. Budem veľmi rada. A vôbec ma o to nemusíš prosiť. Hádam, sa nestalo niečo s tvojim bytom? Náš byt a auto, ktoré som používala, kúpil Gabriel za peniaze, čo mu požičal Marcial. A ktoré mu nevrátil. Preto som sa rozhodla, že mu ich ponechám, aby ich mohol predať. A keďže nemám rada hotely... Samozrejme, že nie. Tento dom je aj tvoj. A okrem toho mi budeš robiť spoločnosť a budeš mi oporou, pretože nažívanie s Fridou je čím ďalej tým horšie. Nemusíte sa báť, doňa Josefa. Ja sa Fride postavím z oči v oči, aby som ju konečne zastavila. Synček, vidím, že ti je lepšie. A Gabriel? Presvedčili sme ho, nech odpočíva. Ale určite sa tu neskôr zastaví. A Marcial? Synček, urobila som vážne rozhodnutie. Chcem sa s Marcialom rozviesť. Nič mi na to nepovieš? Tak ako som vtedy súhlasil, aby si sa za Marciala vydala, tak teraz... Teraz tiež súhlasím s tvojim rozhodnutím. Mňa zaujíma iba tvoje šťastie, mama. Ďakujem ti. Ďakujem ti, srdiečko. Ty si ho zabila. Ty si vlastne zodpovedná za smrť tvojho syna. Ty si ho zabila, lebo si na neho prisahala. Prisahala si na jeho život, Anna Kristína. Klamala si. Nebo ťa potrestalo. Potrestalo ťa jeho smrťou. Ty jediná si zodpovedná za smrť Juana Manuela. Ty. Ty, Anna Kristína. Anna Kristína, prosím ťa, pusti ma dnu. Musíme si pohovoriť. Nie. Nie, Octavio, prosím ťa, nechaj ma.
Prosím. Nie, neotvorím ti. Prosím. Prosím, veľmi sa prosím. Ale Kristýna. Prosím ťa. Láska moja, pusti ma dnu. Nie. Odiť. Anna Kristýna, prosím. Odiť. Prosím ťa, láska moja. Prosím. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Myslím, že bude lepšie, ak pôjdem. S dovolením. Dovidenia. Dovidenia. Senor Ponte. Áno. Ďakujem, že ste prišli. Nie je za čo. Majte sa. Dovidenia. Ako sa cítiš, Jose Alfredo? Čo mi poviete, doktor? Jose Alfredo, práve som sa zhováral s odborníkom, ktorý ťa operoval. A ten mi zopakoval, že operácia dopadla výborne. Nie. Nie, to nie je pravda. Je to pravda. A povedal mi, že nejestvuje dôvod, pre ktorý by si nemohol chodiť. Pretože celý problém sa vyriešil operáciou. Potom, čo sa deje? Ale kde sa mohla stať chyba, Edgardo? Prečo nemôže Jose Alfredo chodiť? Súhlasím s názorom odborníkov. Jose Alfredo nemôže chodiť, pretože jeho problém nie je v nohách, ale v jeho hlave. Ale čo to má znamenať? To znamená, že som to, jak to nechce vstať. Ne. Tak je. Vôbec nič mu nebráni, aby opäť začal chodiť hneď, len čo si to zaumieni. Hm? A nemáte ani potuchy, kde by Fernando mohol byť? Nie. Ale moji ľudia na tom pracujú. Len sa bojím, aby neodišli za hranice. A ako vy si myslíte, že by ho Octavio mohol odviesť z krajiny, že by... Je to možné. Ale čo môžeme urobiť? Pozrite, nasledujúci postup je taký, že sa čo najskôr zmierite s Marcialom. Aby vám dal vedieť, ak sa náhodou niečo dozvie. Usudzujem, že ten muž je užitočný spojenec, ale nebezpečný nepriateľ. Áno. Synček, nemal by si názor odborníkov tvrdohlavo ignorovať. Adam, neveríte, že robím zo seba blázna? Že môžem chodiť, ale radšej vás klamem a nič nerobím. Možno máš nejaký blok, drahý, a preto sa nemôžeš stále postaviť. Nie, v tom to nebude. Operácia prosto nevyšla. Zlatko, možno máš zábrany, ktoré ti nedovolia chodiť. Niečo, ja neviem, tvoja vôľa, tvoje sny a tvoje túžby. Alebo tvoj strach, ktorý ťa púta k tomuto lôžku. To nie je v tom, mama. To nie je v tom. Dobrý deň. Chlapče, ako je ti? Hneď začnem pripravovať nové obvinenia za upieranie vašich práv matky, ktorého sa dopustili Vicente a doňa Josef. No, ďakujem. Vážne neviem, čo by som bez vás robila, senior Ortega. Zavolám vám, keď budem mať pripravené podklady. Vďaka, nech sa vám dá. Dovidenia. Dovidenia. Nech sa páči. Ďakujem. Čo tu robíš? Pozri, Frida. Upozorňujem ťa, že nedovolím, aby si stále ubližovala nevinným ľuďom. Naozaj? To naozaj, Juliana? Ó, aká vznešená. A ako mi v tom chceš zabrániť? Eh? To ešte neviem. Ale nájdem spôsob, ako ťa zastavím. Tým si môžeš byť istá. Ach, s dovolením, s dovolením. Zavadziate. Bože, koľko ploštíc je v tomto dome. Je mi ľúto, že sa operácia nevydarila. Len sme si robili nádeje. A na čo? Aby sme zistili, že celá operácia bola podvod? To nebol podvod. Nevieš nič o tom, čo sa tu stalo, Marcial. Synak, viem si predstaviť, že ti je na nič. Ale radšej príjmi skutočnosť. Celá operácia bola len švindel, inak by si už predsa chodil, alebo nie? No neboj sa, chlapče. Vezmem ťa do cudziny a uvidíš, že budeš opäť chodiť. Peniaze nás nemôžu zastaviť. Tá operácia nie je žiadny švindel.
A môj syn nepotrebuje tvoje peniaze. Si egoistická, Maria Magdalena. Ak nemôžeš chlapcovi vrátiť zdravie, ty dovoľ to aspoň mne. Hovorím, že od teba nechcem nič. A neskôr sa musíme porozprávať. O čom? Nie je vhodná chvíľa. Tak už to vyklop, o čom? Chcem sa dať rozviesť. Čo? Počul si ma. Chcem od teba odísť. Chcem sa rozviesť čo najskôr. Prečo si neodišiel? Neodišiel a neodídem. Neverím jedinému slovu, čo si povedala. Neverím, že ma už nechceš vidieť. A preto neodídem. Maria Magdalena, rozvod je veľmi bolestivý. Ja ťa mám stále rád a budem bojovať o tvoju lásku. Ešte môžeme náš vzťah zachrániť. Nie, Marcial. Nie čo zachraňovať. Chcem rozvod a chcem ho čo najskôr. Dobre. Dobre, tak si ho maj. Odchádzam. S Bohom, synak. Prajem ti všetko dobré do života. Vďaka, Marcial. Predtým, než odídem, môžem s tebou hovoriť? Prosím ťa, na chvíľku. Drahá moja, si blázon, ak si myslíš, že sa dám rozviesť. Vieš, doteraz som bol pokojný. Priam krotký. Ale ak chceš ďalej trvať na tom nezmysle, dostaneš, čo ti patrí. Nezabudni. Ešte budeš roniť krvavé slzy. Ako sám dobre vidíte, poručík práva Frídy Villarealovej boli porušené. A preto som tu, aby som to oznámil. Je mi ľúto, čo tu čítam, lebo poznám tú rodinu, ale máte pravdu. Nikto sa nemôže stavať proti zákonu a spravodlivosti, poručík. A čo mi chcete povedať, señor Ortega? Nech sa zaznamená, že maloletý bol daný do opatery señory Rosálie, matky mojej klientky. Ako to nariadila jeho ctihodnosť. Stade bol odvlečený, poručík, na neznáme miesto. Ako isto viete, tento čin sa môže kvalifikovať ako únos. Chcem preto podať trestné oznámenia na tých, ktorí sú za tento protiprávny čin zodpovední. Si ešte tu? A budem, pokiaľ si nepohovoríme. Octavio, my nemáme o čom hovoriť. Ja som ti už povedala, čo som chcela. Octavio, nechcem s tebou bývať. Prečo to nechápeš? Vezmi si veci a nechaj ma na pokoji. Nenechám. Ja neodídem. Ty mi nepovieš, prečo si sa rozhodla vyhnať ma zo svojho života. Nie, ja ti nemusím skladať žiadne účty. Ja chcem len žiť sama. Chcem žiť so spomienkami na moje dieťa. Nie. Neverím ti.
Hodiny. Celé hodiny si preberám všetky tvoje slová. Som presvedčený, že musí existovať nejaký iný dôvod a ja ho chcem vedieť hneď teraz. Hneď teraz. Pochop, Octavio, že chce byť sama. Sama. V žiadnom prípade ťa nenechám samú. Anna Kristýna, teraz ma najviac potrebuješ. Ľúbim ťa. Ľúbim ťa a zostanem s tebou, aj keď si to neželáš. Nie, Octavio, odíď, odíď, prosím ťa. Odíď a nerob mi to ešte ťažším. Prosím ťa, žiadam ťa. Odíď. Rešpektuj moje želanie, odíď, prosím. Ja som sa už rozhodol. Neodídem. Neodídem a nikdy ťa neopustím. Nikam sa od teba nepohnem, počuješ? Nikdy, nikdy, nikdy! Pamätaj si to, nikdy, nikdy! Dlhujem ti jeden biliardový zápas, čo? Ale zahráme si o prachy, jasné? Tobias! Počkaj. Čo sa stalo, Marcial? Aký zázrak? Chcem s tebou hovoriť. Ale... bez tých fešákov. Počuj, majstre, čo je ti? Chceš, aby sme ti... Pokojne, pokojne. Dobre, Marcial. Poď s nami na biliard. Tam sa porozprávame, nie? Ako sa má Jose Alfredo? Je deprimovaný a nahnevaný. Edgardo trvá na tom, že operácia sa vydarila, ale niečo tvojho brata blokuje a bráni mu postaviť sa. Blokuje? A čo také? Nejaká vnútorná sila, obavy, to nevieme. Nie, veď Jose Alfredo mal vždy dostatok vnútornej sily, nechápem. Áno, ale v tejto chvíli ho musíme všetci podržať a preukázať mu našu lásku a porozumenie. Som veľmi naštvaný na Gabriela. Nevra. Nechce viac zápasiť. Dones mi dve piva na to. Dve piva. No vidíš, presne o tom som chcel hovoriť aj ja s tebou. Môžem Gabriela prinútiť, aby pre teba zápasil. Čo za to chceš, Marcia? Zaplatím ti, koľko si povieš. Koľko si povieš? No. No, to je zaujímavé. Vďaka, Raton, si to. Vďaka. Netušil som, že ti raz poďakujem za to, že si ma dostal za mreže. Veľká vďaka. Teraz sa ti môžem pozrieť rovno do očí. Život je samé prekvapenie však. Veru, pekné prekvapenie. Tobias, poďme si pripiť na staré časy, dobre? Na staré časy. Na staré časy, keď si mi ešte robieval sluhu. Od zajtra začínam pracovať pre seniora Pontyho. Veľmi sa teším, synček. To znamená, že sa už cítiš lepšie však? Synček, uvidíš. Uvidíš, že s pomocou Božou sa ti od zajtra určite bude dariť. A začneš žiť celkom nový život. Áno, mama. Celkom nový život. Celkom nový život. Láska moja, chcem byť pri tebe, boskávať ťa, objímať ťa a povedať ti, ako veľmi ťa ľúbim. Ale nemôžem to urobiť. Nemôžem pre Fernandovo dobro. Ako si spal, Fernandito? Výborne, a ty? Smútim za Juanom Manuelom, ale... ale teraz už nebudeme smutní. Chceš pozerať rozprávky? Áno, prosím. Dobre. Tak vyskúšame na butelku, aby si mohol pozerať rozprávky.
Nefunguje. Čo jej je? To je zvláštne, veď je celkom nová, je to dobrá značka. Baterky má. Tak nechápem, prečo nejde. Teraz dávajú moje obľúbené rozprávky, neuvidím ich.